Dobrý deň, priatelia. Sme tu s novoročným dopravným okom, s našim prvým dielom. Dnes sa povenujeme tomu, čo nás čaká v roku 2015 a čo sa oproti minulým rokom zmenilo. 1. januárom tohto roka vstúpil do platnosti zákon číslo 488 z roku 2013, teda zákon o diaľničnej známke, a v súbehu s ním aj jeho vykonávacia vyhláška číslo 339 z roku 2014. Obe sú z dielne Ministerstva dopravy, výstavby a regionálneho rozvoja Slovenskej republiky. Obe pojednávajú o diaľničných známkach, ich formátoch, distribúcii, kontrole a sankciách platných na našich štátnych diaľniciach a rýchlostných cestách od prvých dní roku 2015. Nič by na tom nebolo až také zaujímavé, až na dva malé, no dôležité detaily. A tými sú elektronický formát diaľničnej známky, okrem fóliovo-papierového, a doslovné odňatie kompetencií kontroly diaľničných známok dopravnými policajtami. Poďme najprv k tej elektronickej forme. Autori a predkladatelia tohto zákona v roku 2013 boli asi veľkí optimisti, alebo si asi brali príklad z Maďarska, kde elektronické diaľničné známky zaviedli v priebehu 1 roka, čo si pamätám aj ja. Maďari to vtedy obhajovali úsporou v toho času prepočte na koruny vo výške 33 miliónov ročne na papieri, tlači, fólii a distribúcii klasických papierovo-fóliových diaľničných známok. Osobne si myslím, že sa im to oplatilo aj vzhľadom na výber väčšieho množstva forintov, pretože pred elektronickými známkami a relatívne jednoduchou kontrolou bez zbytočného zužovania pruhov na diaľniciach a zdržiavania v kontrolných bodoch majú vodiči oveľa väčší rešpekt. Poďme však na Slovensko. Píše sa rok 2013, navrhuje sa elektronická forma a nový zákon, ktorý by mal vstúpiť do platnosti v roku 2015. Pekná vízia, no len vízia. Pretože je január 2015, zákon je už v platnosti a elektronickej diaľničnej známky nikde. Aj riaditeľ Národnej diaľničnej spoločnosti musel pred novinármi priznať, že ešte dodnes deň nemajú ukončené výberové konanie. No čo, sme na Slovensku, však možno v blízkej budúcnosti. Naďalej budeme používať klasické známky, budeme zoškrabovať staré a čelné sklo olepovať novými a kontrolné kupóny odkladať medzi doklady, tak ako Rakúšania či Česi. V zákone je aj ďalšia novinka. Diaľničné známky nám už nebudú môcť kontrolovať diaľniční policajti. Po novom budú kontrolu vykonávať osoby poverené ministerstvom dopravy v súčinnosti s dopravnými policajtmi. Tí budú usmerňovať dopravu a realizovať pokyny poverených kontrolórov ministerstva dopravy. Prvé, čo mi napadlo, ministri dopravy a vnútra sa pohádali. Počiatek chce viac vybrať na pokutách než Kaliňák? Nie, je to trend Európskej únie. V Rakúsku aj Maďarsku funkčný niekoľko rokov v zastúpení tamojších správcov diaľnic. Ak ste sa tešili, že si tento rok vďaka tomuto úradníckemu zmätku diaľničnú známku kupovať nemusíte a ušetríte, omyl. Musíte, pretože výkon kontroly zabezpečený ministerstvom dopravy a NDS-kou bude. Verte, že kontrolóri na diaľnice a rýchlostné cesty určite vyrazia aj s diaľničnými policajtami, ktorí vám mimochodom aj napriek tejto novelizácii výkonu kontroly diaľničných známok môžu skontrolovať doklady a ostatné náležitosti, tak ako pri ostatnej dopravnej kontrole. Taktiež vám môžu zabrániť v ďalšej jazde, ak ste sa dopustili priestupku pri kontrole diaľničných známok. Pokuty sa pohybujú v blokovom konaní do 200 eur a v správnom konaní do 500 eur, a to už je realizované na príslušnom okresnom úrade v mieste vášho trvalého bydliska. No čo už, zmena je život, budeme si na ňu musieť zvyknúť my vodiči, ale aj policajti. Len dúfam, že sa kontroly nebudú predlžovať, než začne fungovať elektronická diaľničná známka aj u nás na Slovensku. A pozrime sa aj k našim susedom. Podľa nášho aktuálneho cenníka Autoklubu Slovakia Assistance bratia Česi nezdražovali. Ich ročná známka stojí 56 eur. Zdražela rakúska celoročná známka, tá stojí 84,40, teda o euro 70 viac. Maďari nezdražovali, dokonca rozdelili poplatky na ich jednotlivé župy, takže ak jazdíte napríklad pravidelne z Bratislavy do Győru, máte to lacnejšie, než keby ste potrebovali ísť do Budapešti. Pozor, od tohto roku už je spoplatnený aj diaľničný privádzač medzi hraničným priechodom Čunovo-Rajka a diaľnicou M1 Hedežhalom Budapešť. Pre tých, čo jazdia radi svojim autom na Jadran, pridáme aj Slovinsko. Tam tento rok ušetríte, no merajú výšku blatníka nad stredom predného kolesa. Ak máte výšku do 1,30 m, mesačná známka vás bude stať 30 eur. Ak na túto mieru, tak zaplatíte 60. Ak sa chcete vyhnúť zdržaniu na slovinskej hranici, ich nálepku si môžete kúpiť aj na rakúskej strane diaľničného priechodu Jarovce-Kice v kiosku rakúskeho autoklubu.
Poplatky v Rumunsku ani v Bulharsku nezdražili. Vo Švajčiarsku platíte len celoročnú známku v hodnote necelých 34 eur a ak plánujete cestu do Nemecka, hlavne do niektorého veľkého mesta, kúpte si na pracoviskách STK Sloudekra nízkoemisnú plaketu, bez ktorej vám tam vo vybratých mestách hrozí pokuta do 80 eur. Záverom dnešnej relácie vám želám v prvom rade veľa bezpečných kilometrov, no a samozrejme šťastný dojazd do cieľa vašej cesty.